Jani, druhý prípravný zápas, remiza 2-2, ako si videla ty prvý počas z lavičky a druhý z ihriska? Prvý počas som to tak cítil, že sme neboli moc trpezliví, že mohlo to byť podľa mňa trpezlivejšie a tým by sme si vytvorili hlavne viac šancí v tom prvom polčase a tým by sme vlastne eliminovali to, že si super vytváral nejaké šance a že nám dal ten gól. A v druhom polčase si myslím, že sme dobre začali, dobre sme kombinovali, dobre sme sa pohybovali a z toho vznikli aj tie góly, vytvorili sme si tam ďalšie šance, nejakú tyčku sme nastrelili. Potom sme trošku zmenili ten systém, kde sme trošku viac sa zatiahli, čo nám možno v dnešnom zápase nevyhovovalo, ale verím, že do nejakého ďalšieho, ťažšieho zápasu nám to môže viac pomôcť. Kde možno nastala tá najväčšia zmena oproti prvému, druhému polčasu? Povedal vám aj tréner nejaké prispôsobenie? Povedal, že máme možno hľadať nejaké iné priestory, ako chalani ešte v prvom polčase možno moc nevyužívali a myslím si, že to, keď sme viac zapojili tie priestory, ktoré nám tréner prizvukoval, tak sme si viac šancí z toho vytvárali. Za krátky čas od začiatku prípravy sme odohrali druhý zápas. Bolo to cítiť? Tak samozrejme, však je to príprava, to k tomu patrí a ja si myslím, že každým zápasom to už bude len lepšie a lepšie. Ten druhý polčas si naštartoval ty svojou golovou hlavičkou, tak bolo to niečo natvičené, alebo to bola v podstate stále opta našla v 16-ke? Ako však cvičíme nejako tie rohy, ale bolo to také skôr, že tráfali sme ten priestor, kde to približne chceme a nejako som predpokladal, že tá lopta by sa mohla predĺžiť na zadnú tyč a videl som, že tam je voľný priestor, tak som proste len tam išiel a nejako ma to našlo.